Stáva sa to však. Človek dostane výpoveď, ale... No, ešte stále pracuje počas výpovednej doby a prirodzene si potrebuje hľadať novú prácu. Kde na to ale vziať čas? Dá sa vôbec počas práce ísť, povedzme, na pohovor? Je na to nejaký nárok? Áno, zákonník práce s touto situáciou našťastie počíta. Je to konkrétne paragraf 141. Tento vlastne definuje ako dôležitú osobnú prekážku v práci. Aha, dôležitá osobná prekážka. Presne. A dokonca hovorí, že zamestnávateľ je povinný poskytnúť zamestnancovi voľno. Práve na to hľadanie novej práce, ešte pred skončením pracovného pomeru. Dobre, čiže tá povinnosť tam to je základ, ale poďme k tomu asi najdôležitejšiemu. Je to voľno aj platené, alebo ako to vlastne je? No a presne tu sa to láme. Tu je ten kľúčový rozdiel. Vlastne existujú dva scenáre, dalo by sa povedať. Jeden je pracovné voľno s náhradou mzdy, teda platené, a druhý je voľno bez náhrady mzdy, čiže neplatené. Rozumiem. A to, ktorý z týchto scenárov nastane, závisí čisto od dôvodu, prečo sa ten pracovný pomer končí. Aha, takže nie automaticky. Kedy presne teda vzniká nárok na to platené voľno, kedy mi zamestnávateľ musí zaplatiť aj za čas strávený na pohovore? Nárok na voľno s náhradou mzdy, teda to platené, má zamestnanec vtedy, ak ten pracovný pomer končí buď výpoveďou zo strany zamestnávateľa, dobre, alebo dohodou. Ale pozor, musí to byť dohoda z veľmi konkrétnych, presne v zákone stanovených dôvodov. Sú to vlastne tie dôvody z paragrafu 63 zákonníka práce, odsek 1, písmena A až C. Jasné. Čiže nie hociaká výpoveď od zamestnávateľa a nie hociaká dohoda. A čo sú to teda za dôvody, tie z toho paragrafu 63? Sú to v podstate 3 okruhy situácií. Prvá je, ak sa zamestnávateľ alebo teda jeho časť ruší alebo premiestňuje a zamestnanec samozrejme nesúhlasí s tým novým miestom výkonu práce. Logické. Druhá situácia je tá asi najčastejšia, keď sa zamestnanec stane pre zamestnávateľa nadbytočným. Organizačné zmeny a podobne. Áno. No a tá tretia skupina sa týka zdravotných dôvodov. Teda ak zamestnanec podľa lekárskeho posudku dlhodobo stratil spôsobilosť robiť svoju prácu, alebo ju nesmie robiť kvôli chorobe z povolania, jej ohrozeniu, alebo ak dosiahol najvyššiu prípustnú expozíciu na pracovisku. Čiže všetko sú to situácie, kde ten koniec vlastne nie je primárne zavinený zamestnancom. Skôr okolnostmi na strane zamestnávateľa alebo zdravím. A aký je rozsah tohto plateného voľna? Koľko času reálne človek dostane? Zákon hovorí o nevyhnutne potrebnom čase, ale zároveň dáva strop. A ten strop je najviac 1,5 deň v týždni počas celej výpovednej doby. Pol dňa týždenne? Áno. A je tu ešte jedna zaujímavá vec, tieto pol dny sa dajú aj spájať, ale musí s tým súhlasiť zamestnávateľ. Potom sa to dá vyčerpať aj naraz, napríklad niekoľko dní po sebe. To spájanie znie naozaj prakticky, najmä ak má človek viac pohovorov. Čo ale v tých ostatných prípadoch? Keď tieto podmienky nie sú splnené, povedzme, ak dám výpoveď, ja ako zamestnanec, alebo sa dohodneme na odchode z nejakého iného dôvodu, než sú tie v paragrafe 63. Aj vtedy existuje nárok na voľno na hľadanie práce, to je dôležité povedať. Ten nárok tam stále je. Dobre. Aj rozsah je rovnaký, na nevyhnutne potrebný čas, maximálne ten pol dňa týždenne počas výpovednej doby. A takisto aj toto voľno sa dá opäť so súhlasom zamestnávateľa spájať. Ale ten rozdiel je práve v tej platbe. V týchto prípadoch sa poskytuje bez náhrady mzdy. Teda zamestnanec si môže ísť vybaviť pohovor, ale za ten čas nedostane zaplatené. Jasné. Poďme si to dať na príklad, nech je to úplne zrozumiteľné. Povedzme, štandardná dvojmesačná výpovedná doba. To máme zhruba 8 týždňov. Presne. Znamená to teda nárok na pol dňa každý týždeň, čiže 8 krát pol dňa. Presne tak. 8 týždňov krát pol dňa, to sa rovná 4 celé dni voľna na hľadanie práce počas celej tej dvojmesačnej výpovednej doby. 4 dni. Áno. A ako sme už hovorili, ak zamestnávateľ súhlasí, tieto 4 dni si môže zamestnanec vybrať aj naraz, čo môže byť super, ak má dohodnutých viac pohovorov v jednom týždni napríklad, ale kľúčový je ten súhlas zamestnávateľa so spájaním. Bez toho to nejde. Dobre, takže keď si to zhrnieme. Základ je, že nárok na voľno na hľadanie novej práce počas výpovednej doby existuje vždy je to v rozsahu pol dňa týždne. Áno. Ale to, či bude tento čas aj preplatený náhradom mzdy, závisí čisto od dôvodu skončenia. Musí ísť o výpoveď zo strany zamestnávateľa alebo dohodu z tých 3 špecifických dôvodov z paragrafu 63. Je to presne tak. A práve preto je naozaj dôležité pozorne si prečítať a všímať si, čo je uvedené ako dôvod skončenia pracovného pomeru. Či už vo výpovedi, alebo v tej dohode. Lebo presne od tejto formulácie sa potom odvíja nárok na náhradu mzdy počas toho voľna.
Nie je to len nejaká formalita na papieri. Má to reálny finančný dopad. Rozumiem, zákon teda garantuje ten čas, aj keď nie vždy platený, čo však môže byť v praxi také, zaujímavé alebo možno aj zložité, je to vyjednávanie o spájaní voľňa. Zákon hovorí so súhlasom zamestnávateľa. Ako asi vyzerá také dohodovanie v praxi? Najmä ak tie vzťahy po výpovedi už možno nie sú úplne ideálne. Ako si vlastne efektívne presadiť tú potrebu spojiť si tie pol dni do celých dní, keď to človek naozaj potrebuje? To je asi otázka, ktorá už ide trochu nad rámec paragrafov však, skôr do oblasti komunikácie. Presne tak. To už je potom o tej konkrétnej situácii a vzájomnej dohode. Zákon dáva rámec, ale tú praxi už musia doladiť zamestnanec so zamestnávateľom.